loading. Ahojte. Ahojte, ja som Ivicko MR, som VIP a tu je môj bodyguard, ktorý hovorí, že máte dať like, takže posluchnite ho, dajte like, inak si po vás príde a zastrelí vás. A ja tiež, ja mám pištoľ, takže sa vzdajte. A mám na nej tlmič, aby nikto nepočul, že strieľame, ha ha ha. Dobre. Áno, a presne tak, aj odber dajte, áno. No nič. Nejak sa mi to nepovedlo. Čo? Nejak sa mi to nepovedlo napsať na nic. Okay. Áno. No, poď za mnou, bodyguard. Poď za mnou. No, takto. Budeš strážiť vchod, áno? Tu OK. stráž. Stráž tu. A keby tu niekto bol, povedz mi. No. A ja zatiaľ idem niekam. Neviem kam. No, takto. A ja urobím toto. Takto. Nice. A ešte toto urobím. Dobre. No. Takže tu je bodyguard. Dúfam, že na to nepríde. No. Tak to idem dovnútra. Dúfam, že o mne nevie. Ja viem, že to chcete. Čo? Ja viem, že to ty. Aha, come on. No, come on. OK. Mám tady znamená na to. Dobre, no tak come on. Tak si aspoň dám VIP meno, toto. A samozrejme aj budem VIP. Nice. Ja som VIP. A ideme dovnútra. Bodyguard, poď za mnou. Ja idem spať, takže ma stráž, dobre? A ja si pustím najprv pred spaním si pozriem telku. Brookhaven TV. Nice. Pozrite sa na tých psíkov a malčičky, OK. Dobre, už som si pozrel telku a idem cvičiť. Čo sa tu deje? Nestrieľaj. Čo sa tu deje? Auto aim. Aha, OK. Idem cvičiť. Ty máš auto aim? No ale nejak, mne sa tu povede nejak, že aj, že samo to chodí, víš. Aha, OK. No, ja tohto cvičím. OK, ja už nevládzem. A ešte si pobehám. OK. A idem spať. No. Takto. A idem pekne spať do mojej izby. A bodyguard stráž ma. Dobre? Ok. Hej, tu mi normálne trčí topánka takto. Samozrejme, je to z real Robuxov. A to som si kúpil za reálne Robuxy. Všetko je to z pravého zlata. A tieto SK, tieto doláre sú z pravého diamantu. Toto všetko sú pravé diamanty. A stalo to, že 200 miliard Robuxov. Dobre, už je ráno. No, bodyguard, kde si? Dole. Má si ma strážiť, pamätáš? Ja strážim. Dole strážim. OK. Bodyguard, pomoc! Bodyguard, pomoc! Pomoc, bodyguard! Au. Pomôž mi, prosím. Prosím, pomôž mi. Prosím, netancuj tu a pomôž mi. Pozri, jak zo mňa strieka krv. Prosím, pomôž mi. Počkej. Ja už to mám. To nejde. LOL. Au. Au, kamo, ty si ma zhodil na zem.
Kamo, prečo ma furt házuješ a dávaš do toho košíka? Prosím, pomôž mi. To není žádný doktor. Lol. No vieš čo, ja ťa len trolím, ha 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 ha. Ja som úplne v poriadku. Ha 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 ha. Já jsem na chvíli stumím, protože za mnou budou asi rodiče. Ok, tak pak se odstumím. Ok, tak čau. OK, Ale ahoj. já se jenom odstumím. Jako stumím. Dobre. Ale budu pořád. OK. A ľudia, na začiatku, jak vám Bodyguard hovoril, že máte dať like a odber, posluchnite ho a dajte na môj kanál Ivicko.mr a Ivicko.mr Roblox, čo je tento, like a odber. Like na to video a odber na YouTube kanál. Ďakujem, ahoj!